Čaute ľudia. Takže čaute ľudia. Dneska si zahráme motorky. A sú tam také proste motorky klasické. Ale kto by náhodou nevedel, tak je to pre mňa za mňa takéto niečo je, ale pre mňa za mňa by som chcel sa stať motorkárom. Preto tu jazdím motorkami a mám tu motorky. Mám si toto All Night. Toto si dáme. Ideme na to. Tam bude reklama. Len je na chvíľu reklama. Dáme toto. No, a sme tu a ideme. Ja som si to stiahol. No, ja to ešte moc neviem hrať, ale naučil som sa toto hrať troška. Ešte to moc neviem, preto mi to tak nejde. Proste máme motorky. Jaj! Prepáč, ja prvýkrát toto hrám. Ja som si iba prekúkal pravidla. No, drž. Je toto ťažké, akože. Už som tu mal aj závody, všetko. Závody som vyhral, prehral. Tak. Dve dobré. Dve trofeje a dve som nevyhral. Ja vám hovorím, ja to 5-krát hrám. Pre vás, že ste pre divákov. To je 5-krát. No pre mňa, za mňa táto hra mňa baví. Ideme ešte len okolo. A vy by ste sa nemuseli nudiť. Tak, skočme si tu jump. Veľký jak hovelo. A ideme. Dobrý skok. No, bacha. To by náhodou nevedel. Tak môj
môj kamoš toto hrá. A je tam v tom slabý. Furt padá. Ja tiež furt padám. Ja sa priznám. A môj kamoš furt padá. Čo urobí skok, to vypadne. A už nebudem ďalej kecať, takže už ma nebudete počuť. Takže o 3, 2, 1 nebudem už hovoriť. Až na konci videa. Videli ste, aký má to šmiko? To šmíka. Máme 3 vteky. A môžeme ísť. Ja som hral iba čisto dráhu. Teraz dáme taký silný trik, neviem, jak sa to volá. Počkaj, toto ide oznova. Tento skok je najlepší. Tento je najlepší skok. A to isté, idem skočiť aj tu. Uj, áno. Ideme. A ideme ho znova. A stream za chvíľu skončí, ľudia. Tak by náhodou nevedel, jak sa volám na YouTube, čo natáčam teraz, tak dajte kamarátovi. Proste, jak sa tam volám. A možno, že a vy a ja budeme šťastní, že mám YouTube kanál. A kto by náhodou nechcel, tak môže mu robiť YouTube kanál, lebo viem, jak sa to robí. Nevedel som to, ale kamarát mi to urobil, takže ja to od neho viem. Tak môžem niekomu robiť YouTube kanál. A môžeme proste niekedy sa uvidieť. Nebudem vám hovoriť, kde ja bývam. Vy tam budete vyzvaňať. Ale bude to ťažké takto si sa naučiť triky nové na motorke. Ja si budem kúpovať koksku. Na tomto, čo ja teraz jazdím, tak to si kúpim. Môžeme spolu chodiť na motokári alebo niečo nové, čo by ste chceli mať na svojom živote. Mňa, alebo motorku moju. Hoci komu požičam moju motorku, ale musí mi dať. Tam mu zadará motorku, ten, čo mi dá. Ten, čo bude dobrý a vylajkuje mi tieto videá, čo natočím. A ja si tu idem robiť triky na tomto.
Mňa to baví po nožnama chodiť. Čo je, Marek? Čo? To čo? To je kto? Ľudia, za chvíľu skončíme. A už sme skončili. Toto video bude všetko. Doma ešte u mňa natočím tieto, takže ahojte ľudia a uvidíme sa potom. Dajte like a odbery. A do komentárov napíšte, či mám ešte toto natáčať. Čaute.